Po vojne je to film s takým trošku politickým nádychom. Je to z obdobia talianskej histórie z 80. rokov, kedy v Taliansku boli tzv. Roky olova. Čiže ja som veľmi zvedavá, že ako slovenský divák môže pochopiť tento film, pretože je to kus talianskej histórie, ktorú neviem, nakoľko môže slovenský divák poznať. Ale film v podstate nerozpráva nejaké politické situácie, rozpráva skôr ľudský faktor násilia a teroristického činu. Je to vlastne príbeh rodiny, ktorého členom je terorista, ktorý žije vo Francúzsku v azile. A vlastne ako sa prenesú následky teroristické na celé okolie a na celú rodinu. Moja postava Anna je sestra tohto teroristu, ktorému Francúzsko poskytlo azyl, potom ako spáchal teroristický čin. A ako všetci členovia rodiny, a nie len, ale aj okolie, blízke okolie, musí niesť tie následky niečoho, za čo v podstate nie sú zodpovední.